Možno ste o tomto klube nepočuli, no funguje už od roku 2015. Je známy skôr v zahraničí, no ak by ste mali chuť, môžete si ho zahrať aj tu v Bratislave. Založili ho cudzinci, ktorí hrávali rugby od detstva vo svojich domovinách. Náš manažér a tréner je z Francúzska, ďalší tréner je z Nového Zélandu. A väčšina hráčov je tiež v podstate z krajín, kde sa rugby hráva, kde je populárne, ako je Španielsko, Británia, Belgicko, Holandsko a podobné krajiny. Na Slovensku neexistuje liga, ktorá by sa hrala. Ona existovala pred pandémiou a žiaľ, tá pandémia akože trošku zdecimovala to rugby na Slovensku, takže momentálne nehráme ligu a my hráme viac menej nejaké prípravné zápasy alebo turnaje s týmami z Českej republiky, z Maďarska a Rakúska. Veľa hráčov sú študenti, ktorí prichádzajú na výmenný pobyt Erasmus z iných krajín. Malú časť týmu tvoria Slováci, teda dlhodobí hráči. V našom týme je to tak, že v podstate každý polrok, rok máme ako keby iné zloženie tých hráčov. Čiže sa nám darí v závislosti od toho, že jednak koľko máme hráčov, akých máme hráčov a tak ďalej. Kedy si trénovali aj ženy, momentálne teda, jak by vlastne tá pandémia, tak ženy netrénujú vôbec. Trénujú nás teda mladší ľudia, čiže žiaci a teda dospelí muži. A čo sa týka čísel, tak ono je to tiež také, že viacej menej tá nejaká základňa hráčska, tak je povedzme, že možno 15-20 hráčov, s tým ale, že niektorí sú takí občasní hráči. Tréningy sú v utorky a štvrtky od 18. hodiny. Majú ich naraz muži aj mladí chlapci. Currently we do like some drill with the hands, like passing, and then we have some training for like kicking, positioning for the full contact in terms of safety, and then we have like some physical exercise, cardio, power, and then at the end we finish by little match and situation. Cez víkend sa uskutočňujú zápasy. Týmy z iných krajín prichádzajú do Bratislavy za zábavou s tým, že odohrajú nejaký zápas s našim hlavným mestom. Najbližšie čakajú návštevu z Cypru, často však vítajú napríklad Britov. I grew up in New Zealand, so we played rugby. That's our national sport. And my wife is from Slovakia. I played 40 plus years. I played semi-professional in Australia. So I played in Sydney for 5 years there. So, and then I moved to London. I played socially in London for the last 10 years. So, yeah. Pri trénovaní majú rôzne pomôcky, napríklad ochranné kryty a stroj, ktorý sa používa pri rozohrávaní rugby, kde sa hráči proti sebe pretláčajú. Do iných pomôcok v tvare vaku narážajú. Nechýbajú ani kužele či lopta. Čím upútal vás tento šport? Kontaktom, kontaktný šport. Mňa to baví. Áno, vieme tu presadiť aj svoje atletické zdatnosti vlastne, keďže je to dosť o výkone a hlavne behu. Na spolužiak priviedol a tak, baví ma šport. A ste skúsili niečo iné, čo je podobné tomuto športu, ako sa to dá trénovať? Ja som zatiaľ ešte neskúsil, ale neviem, chcel by som ešte niečo vyskúšať okrem rugby. Ja som chcel ísť na americký futbal, ale rugby ma viacej zaujímalo, tak som išiel sem. Áno, no ja som predtým to hral basketbal a tiež som vlastne aj vďaka zraneniu sa možno dostal sem, ale tak vôbec toho neľutujem a užívam si každý tréning. No a je to šport, ktorý vlastne nie je na Slovensku nejaký rozsiahly, alebo tak aké je to trénovať, sú na to vhodné podmienky, máte pocit, že sa mu venuje dostatočná pozornosť? No tak ja si myslím, že až tak nie, keďže na Slovensku naozaj tých profi tímov je veľmi málo. Čo si sa možno dalo zmeniť, ale tak není to len na nás a naše vedenie je, myslím si, naozaj spoľahlivé, aj keď je tu naozaj málo Slovákov, že tu naozaj sa sem vlastne dostane hlavne veľa ľudí zo zahraničia, čo sú buď tu na Slovensku za prácou, alebo naozaj tu nie sú väčšinou dlho. Takže sa nám tu aj tí ľudia dostriedajú, no. Tak nie je to tu populárne, chodia vám hrávať do Viedne zápasy, lebo tam je to lepšia úroveň. Tak tiež na Slovensku tiež nemáme veľa tých rugby tímov, jak povedal Šimon. A nie je to nejaký moc populárny šport, čiže neviem, moc ľudí tu nechodí. A čo je cieľom? Byť známy, úspešný rugbysta? Zašportovať si, vyhrať.
Presne, hlavne sú tie zápasy a šport ako taký. Týmto sa naozaj na Slovensku živiť absolútne nedá. Možno v zahraničí je pár štátov, kde by sa dalo, ale hlavne tá mládež je tu tak pomenej podporovaná, preto sem hlavne chodia viac tí starší. V ich týme je vítaný úplne každý, nezáleží na veku, postave ani skúsenostiach. Tréner má za úlohu spraviť z detí talenty. Pre televíziu Bratislava, Simona Halamíčková.